Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Takže vážení kryptonadšenci, vítam vás na YouTube kanále CryptoFan. Prečo fan? Pretože dnes sa bavím. No a dnes ma potešilo viacero vecí, jednak Bitcoin nám krásne stúpa, ja som ešte niečo málo prikupoval, viete moju hranicu, takže už pomaličky naozaj končím, ale potešilo ma dnes viac vecí. A to článok na kryptoportáli, veľmi ma potešil aj Juraj Bednár a taktiež ma potešilo video s Jurajom Forgáčom na TA3. A začali by sme článkom na kryptoportáli. Viete, že ja som dosť veľký kritik, čo sa týka slovenských webov, ktoré informujú o kryptomenách, a o to viac ma práve prekvapil tento článok, prečo niektorí ľudia stále nechápu kryptomeny. Napísal to Matej Glacner, musím ho pochváliť, fantastický článok. V tomto článku hovorí o technológiách, prečo je ťažké niektorým pochopiť technológiu, hovorí o peniazoch, o rôznych indexoch, penzijných fondoch, o investíciách a tak ďalej. Ide tiež do minulosti, spomína rôzne režimy, ako je fašizmus, komunizmus alebo súčasný liberalizmus, kedy liberalizmus je vlastne sloboda človeka, sloboda jednotlivca. Hovorí o Satoshi Nakamotovi, ktorému ľudia vkladajú slova do úst, ktoré nikdy nepovedal alebo nikdy nenapísal. Taktiež hovorí o preinformovanosti, ktorá je v súčasnej dobe. Hovorí o tom, prečo ľudia nechápu technológie, keď ľudia nechápu napríklad ani auto, ani lietadlo, napriek tomu ich používajú. Spomína Warrena Buffetta a tak ďalej. Výborne napísaný článok, musím naozaj pochváliť. Mohol byť podľa mňa o dosť dlhší, o dosť komplexnejší. Matej sa tomu mohol venovať podľa mňa o niečo viac, pretože je to fantastická téma, má to veľmi dobre napísané. Mohol ísť podľa mňa trošku viac do hĺbky, ale odporúčam, odkaz v popisku videa. Fantastický článok, prečítajte si ho. Druhá vec, ktorá ma potešila, je Juraj Bednár. A Juraj Bednár hovorí o tom, ako vy vlastne môžete nakupovať cez Amazon s 33% zľavou. Ja som to spomínal aj vo svojom videu, čo sa dá kúpiť za Bitcoin a obchodníci, prečo prijímať Bitcoin. Ale v tomto videu Juraj ukazuje konkrétny návod, ako si môžete objednávať produkty z Amazonu až s 33% zľavou. Máme ho v košíku, dáme proceed to checkout. Zvolíme si zľavu, mne sa teraz teda podarilo úplne to dať až na 30%, dajme tomu. Je to tak, že čím vyššiu zľavu si zvolím, tak tým neskôr niekto akceptne ten môj order. Takže keď to tam dlho visí, tak ju môžeme znížiť. Sám som rozmýšľal, že takéto video natočím, ale Juraj to spravil úplne fantasticky, takže veľmi ma týmto potešil. A keď sa ma pýtajú ľudia, alebo keď mi píšu ľudia, že bol by som sprostý, keby som platil kryptomenami, tak tu je vlastne jedna z výhod, je aj nakupovanie so zľavou. Posledná vec, ktorá ma potešila, je Juraj Forgáč, ktorý v tomto rozhovore pre TA3 hovorí o kryptomenách. Je to staršie video, je z 3. mesiaca, kedy sa Bitcoin pohyboval na svojom nejakých $3,200-$3,500. Napriek tomu jednoducho vznikol tento rozhovor. Juraj hovorí o výhodách, nevýhodách kryptomien, o budúcnosti kryptomien, hovorí o tom, že nahradia vlastne súčasný finančný systém. Súčasné peniaze sú vlastne iba jedna fáza v technológii výmeny. V princípe fungujú od roku 1973, keď bola zrušená viazanosť dolára na zlato. Dá sa povedať, že kryptomeny sú možno tou novou fázou v tejto technológii výmeny. Hoci po právnej stránke sa ešte nejedná o peniaze, možno, že sú to peniaze budúcnosti. Tie hlavné benefity pre jednotlivca sú to, že ako používateľ dokážete vlastne poslať alebo prijať akúkoľvek platbu kdekoľvek na svete elektronicky v priebehu pár minút, dokonca dnes už aj pár sekúnd. A nepotrebujete na to sprostredkovateľa v podobe bankovej inštitúcie. Hovorí o tom, ako môžu pomôcť riešiť globálne problémy. Vynikajúce video, odkaz v popisku, naozaj odporúčam. Takže toto bolo pár vecí, ktoré ma dnes potešilo. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Majte sa.